Dobrý deň, sledujete novú reláciu s pivničkou za vínom, ktorá bude o vínach, vinároch, ako aj o miestach, kde sa dá víno konzumovať. A na úvod sme jedno také miesto aj navštívili. Vybrali sme sa do Château Apony v Oponiciach na akciu Deň s osobitými vínami. Kaštiel Château Apony v Oponiciach privítal všetkých vínomilcov. Deň s osobitými vínami bol skvelou príležitosťou spoznať a ochutnať autentické vína. Je už tradíciou, že poľnohospodára roka vyhlasujú v našom kaštieli. Je to, myslím si, že 4. ročník a pred 2 rokmi kolegovia z firmy, ktorá to zastrešuje toto podujatie, priniesli hnedé vína. Mňa to zaujímalo a hovorím si, to existuje aj hnedé vína. Ako rodeného hoteliera ma to veľmi zaskočilo a oni vravia, keby si ty vedel, nie len hnedé, ale aj oranžové. 2 roky som sa pohrával s touto myšlienkou a konečne sa môj sen pretavil do reality a momentálne dnešným dňom sme spustili pilotný projekt tzv. Oranžové vína. O tom, či sa akcia podarila, si myslím, že sa môžete presvedčiť sami. A teraz už naspäť k vínu. Počas výrobného procesu oranžového vína prechádza doň nielen výnimočná farba, ale triesloviny a iné látky známe z červených vín. Oranžové vína omnoho viac odolávajú oxidácii ako biele a vydržia tiež dlhšie otvorené. Bola, kedy sa víno vyrábalo čo najprirodzenejším spôsobom, doslova hrozno voľne vykvasilo, uvidíme, čo z toho bude. Samozrejme, dnes máme vedomosti, poznáme technológie, vieme, čo sa vlastne vo víne deje, ako prebieha kvasný proces. Čiže snažíme sa, tí vinári, ktorí robia, ja by som to nazvala vinárska alternatíva, tak ako je hudobná alternatíva napríklad, alebo módna alternatíva, proste je to alternatíva, vyrábať víno, dajme tomu, nekonvenčným spôsobom. To znamená, ako to nerobí ten mainstream. Oranžových, autentických alebo ak chcete osobitých vínach nenájdete žiadnu chémiu. Možno, že sme si odvykli od toho, že vína môžu chutiť nejako inak, nemusia mať odrodovú aromatiku, môžeme tam cítiť nejaké iné arómy a chute. Myslím si, že základným princípom je nevyrábať vína na súťaže a skôr na každodenné pitie. Tak víno má takéto poslanie pre nás a tým pádom má mať všetko, čo telo vie prijať. To znamená, že z čo najčistejšieho zdroja pôvodu vinohradu a s najčistejšími spôsobmi vyrobené. Tie chute, ktoré vlastne nejakým spôsobom sme zabudli vďaka technológiám, ktoré vymazali rozdiely medzi oblastiami, vymazali rozdiely medzi ľudskými spoločenstvami, ktorí tie vína vyrábajú, tak myslím si, že má to opodstatnenie hlavne kvôli tomu, že prežívame obdobie také renesancie vína. Ako sme už v úvode spomínali, tento výnimočný deň pre autentických vinárov sa odohrával v Château Apony. 4-hviezdičkový hotel medzi Nitrou a Topoľčanmi, zhruba 1,25 hodiny z Bratislavy, ponúka v sebe kus histórie. Jeho základy sú historické a pochádzajú od rodiny Aponiových, ktorí tento kaštiel obývali pred mnohými a mnohými rokmi. Bavíme sa z historického hľadiska asi o 400 rokov. A na novo tento hotel, ako to moji kolegovci spomínajú, ako Fénix stal z popola pred zhruba 5 rokmi. Ako bonus máme samozrejme našu historickú knižnicu, kde tá knižnica je unikátna a týmto by som vás chcel do nej aj pozvať. No a na akcii Deň s osobitými vínami sme sa stretli aj s jedným začínajúcim vinárom, ktorý prijal pozvanie do nášho štúdia. Volá sa Lukáš Krasňanský a ja sa ho rovno pýtam, ako ste začínali s vínami? Dobrý deň. No ako som začínal, ja som študoval strednú školu v Modre, stredná vinársko-ovocniarská škola Modra. Po jej skončení v 2006 som nejaký rok vlastne pracoval v praxi, išiel som tie svoje vedomosti stredoškolské vyskúšať do praxe. Nemal som nejakú
túžbu alebo možno ani chuť v tú dobu ísť študovať ďalej na vysokú školu, ale v tej praxi po tom roku, alebo to už bolo tak ako po pol roku práce vo vinárstve, som si uvedomil, že človek ešte stále nevie všetko. To síce som si vedomý dodnes, ale vtedy som to tak nejak intenzívnejšie pocítil, že tie stredoškolské vedomosti boli také, že mám nejaké základy, ale stále je toho dosť, čom sa učiť, najmä čo sa týka vinárstva, biochémia, chémia, vína. Takže som si podal prihlášku na Mendelovú univerzitu do Brna a prijali ma, 6 rokov som tam pobudol. Niečo som sa naučil, boli to pekné roky a teda hlavne poučné. Čo sa týka vzdelania tých našich profesorov, prístup, vybavenie laboratórií, môžem teda len tak pozitívne na to spomínať. Po tých 6 rokoch som ukončil štúdium inžinierské a išiel som na nejaký čas do Rakúska, do vinárstva, kde som pracoval. By som to tak nazval, že praxoval. No ale to už sme dosť ďaleko, ešte na začiatok. V podstate po tej strednej škole som si zobral do prenajmu svoj prvý vinohrad, kde som začal skúšať nielen teda vinárstvo, ale je to vinohradníctvo, lebo ja to považujem za základ pre každého vinára. V mojom ponímaní, keď si niekto povie vinár, tak by mal mať predovšetkým vinohrad, lebo v tom vinohrade sa určite rodí tá kvalita, ktorú v pivnici vieme už len nejakým spôsobom doladiť alebo podporiť. Takže v tom 2006 roku som urobil z toho svojho hrozna prvé víno. To bola prvá cisterna za ušetrené peniaze, kúpená, nerezová samozrejme, lebo proste človek to vtedy tak videl ako to najideálnejšie. Ďalší rok bola ďalšia cisterna dokúpená, ďalší nejaký vinohrad som si zobral do prenajmu. Tým, že aj sme niečo zdedili, ale vieme v podstate, jak to bolo. Je to v družstve aj dodnes tie vinohrady. Takže ťažko sa mi k tomu nejak vinohradu dostávalo, takže bolo jednoduchšie si prenajať niekoho, kto vinohrad mal. V podstate väčšinou sú to starí ľudia, ktorí už dožívajú, nemajú o to záujem, takže tých mladých ľudí je pomenej, čo sa tomu chcú venovať, lebo ten vinohrad je stále len o robote, poľnohospodárstvo je neistý biznis. Takže s tými vinohradmi až taký problém si myslím, že niekto chce, ten vinohrad si nájde. No to bol 2006, 2007, 2008 a v podstate každým rokom to tak postupne išlo, že pribudali vinohrady, pribudali cisterny v pivnici. Práve tým, že v podstate tá filozofia od začiatku, v tú dobu som to nemohol nazvať filozofiou, ale to, jak som to cítil, alebo čo som chcel, chcel som robiť zo svojho hrozna svoje víno, pretože v tom vinohrade človek od jary do jesene sleduje to hrozno, sleduje tú prírodu, to počasie, čo na to hrozno vplýva. No a v podstate, keď má človek dokonalý prehľad o tej surovine, o tej výžive toho o výžive toho hrozna, tak môže potom v pivnici na to nadviazať a vie presne, čo vie. Môže tušiť, čo to víno bude potrebovať. Keď viem, že bol suchý ročník, že je to na stanovišti, kde je pieščitá ľahká pôda, nedostatok dusíku. To znamená, že viem, že aj v tom múšte bude menej dusíku pre tie kvasinky. To znamená, že zase viem predpokladať a viem s tým pracovať ďalej. Čo teda z hrozna, ktoré nakúpim, tak môžem len tušiť, alebo si to môžem dať do labaku urobiť, ale zase sú to nejakým spôsobom peniaze navyše, ale aj tak to laboratórium povie len nejaké exaktné údaje, nepovie to, čo je všetko za tým, to, čo v podstate tá klíma robí, to stanovište robí, ten daný ročník robí. Takže od toho 2006 to tak postupne ide až do dnešného dňa. Takže sa proste od toho 2006 učíte a v súčasnosti už, keď sa vrátim k tej akcii Deň s osobitými vínami, tak stretli sme tam mnohých vinárov, ktorí nám v prvom rade rozprávali o tom, že pristupujú k vínu takou prirodzenejšou alebo prírodnejšou cestou. Dá sa ten váš postup výroby vína nejak charakterizovať bližšie? Dá, určite.
Ja som si teda od tej strednej školy cez tú vysokú školu prešiel, čo sa týka technológií výroby vína, dá sa povedať, že všetkým v tej výrobe, pretože na vysokej škole sme mali laboratória, učili sme sa stanovovať kyseliny, alkohol, cukor, síru a jednotlivé veci. V podstate rozanalizovali sme to víno na nejakej chemickej úrovni. To všetko človek, v podstate tie vedomosti, som sa snažil ich vyskúšať v tej praxi, to znamená, že skúšal som robiť moderné, aromatické, prísno-reduktívne vína, ale stále mi v tých vínach niečo chýbalo. Proste prišlo mi, že tie vína majú síce veľkú výhodu, že sú pre ľudí lákavé, sú aromatické, sú ľahké, svieže, ale strácali veľmi rýchlo životnosť. Tie vína rýchlo upadali, rýchlo stárli. V podstate prišlo mi to také neprirodzené pre to hrozno. Bol som zvedavý, zaujímal som sa o to, jak to robili niekedy ľudia u nás, jak sa to robí inde vo svete, nejakým čisto prírodným spôsobom, bez zásahov, zbytočných zásahov do toho hrozna alebo do mladého vína. No a keď teda mali sme aj nejakú históriu vinárstva na škole, a v podstate z toho všetkého vyplýva Gruzínsko, čo je pravlasť výroby vína. Odtiaľ pochádzajú najstaršie vykopávky, dokumentované nejaké karafy alebo kvevry, ktoré boli používané na výrobu vína, ktoré sú 5 až 6 tisíc rokov staré. To znamená, že... A sú tam aj podnes? A sú tam aj podnes tie kvevry. V podstate tá tradícia je tam tých niekoľko tisíc rokov neprerušená. Tak to mi bolo zdrojom takej inšpirácie, že prečo, keď tam sa to dá robiť víno bez akýchkoľvek zásahov, bez síry, v podstate na škole, na strednej škole určite a aj na vysokej sme sa stále učili proste síra antioxidant, antimikrobiálne činidlo, je potrebné ho dávať do vína. Nehovorím, že nie, ale dá sa víno vyrobiť aj bez tohoto. A v podstate práve to Gruzínsko, tá oblasť Kachetie bola pre mňa takou inšpiráciou. Bol som tam minulé leto si to pozrieť a okoštovať na vlastnej koži. A v podstate to bolo zdrojom tej inšpirácie, že som začal aj ja s týmito vínami experimentovať a dneska už tie vína vyrábam týmto štýlom. V podstate Cabernet Sauvignon kachetínsky, nazval som to kachetínsky, uvidíme, či sa to tak môže volať alebo nie, či to niekto bude riešiť. Je vyrobený 8 mesiacov, ležal na rmute, bez akékoľvek síry, bez prídavku čohokoľvek. Práve z tých semienok a šupiek, ktoré boli v kontakte už s tým mladým vínom, získavalo to víno tú antioxidačnú kapacitu. Všetky tie taniny, antokiany, ktoré sú v šupkách a semienkách, mali možnosť sa vymacerovať do toho vína a robili vlastne tú antioxidačnú kapacitu, držali to víno reduktívne, stabilné voči baktériám a ďalším mikroorganizmom. No a po tých 8 mesiacoch to víno bolo oprešované, bolo dané na 5 mesiacov do starého barikového suda, kde zase, aby sa zagulatilo, aby nazrelo, aby sa trošku predýchalo, lebo predsa touto technológiou vyrobené víno je také mohutnejšie, ťažšie, častokrát tvrdšie pre nášho konzumenta. Aj alkoholickejšie? Nie. Alkohol, skôr by som povedal menej alkoholické, pretože keď je to v nádobe, ktorá je šťastie otvorená, ale není úplne hermeticky uzavretá, tak ten alkohol prchá. Takže skôr menej alkoholické, ale to sú proste promile, desatiny promile, takže to nehrá rolu. Ale to víno je ťažšie, také tvrdšie a pre dnešného konzumenta naučené na také ľahké vína, tak možno nie vždy úplne priateľné. No a práve preto ten súd, aby sa to víno predýchalo, zjemnilo. No a z toho súda to išlo do cisterny, kde to víno bolo dané do jedného objemu, scelené. Ešte aby aj z toho súda pri tom stáčaní sa nejaké kály stiahnu, takže aby si to sadlo. No a zo súda, ale z tej cisterny už to bolo priamo fľašované do fľašky. Je tam nulový obsah síry, alebo teda nemôžem povedať, že nulový, lebo síra vzniká aj počas kvásneho procesu, to znamená, nie je tam pridávaná žiadna síra. V podstate to hrozno, alebo čo vzniklo počas kvásneho procesu, tak tá síra tam samozrejme nejaká je.
keď sa stanovuje v labaku, tak vždy sa tam nejaká namera, ale nie je tam pridávaná žiadna ďalšia síra. Dobre, ale skúsme to teda lajkovi vysvetliť. Čo potom vlastne konzervuje to víno? Prečo je to víno, aj ste naznačili, schopné dlhšie prežiť? Keď tam nie je použitá tá tradičná technológia, to znamená prístup siličitónov a tak ďalej. Čo to víno konzervuje? To je dobrá otázka. Predovšetkým víno konzervuje alkohol. To znamená, že na výrobu takéhoto vína, ktoré nechám 8 mesiacov na rmúte a snažím sa ho vyrobiť absolútne bez síry alebo bez zásahu nejakých ďalších prostriedkov, tak to hrozno musí mať určité parametre. Tá surovina to hrozno musí byť vyzreté. To znamená, že tá cukornatosť, aby ten cukor prekvasil na alkohol, ktorý bude konzervovať to víno. Čiže kvalitné zdravé hrozno. Kvalitné zdravé hrozno, to je prvorada zásada. Kvalitné je vyzreté a zdravé samozrejme musí byť zdravé, pretože keď si donesem z vinohradu už nejaké hrozno, v ktorom sú octové baktérie alebo bolo to hrozno chytené plesňami, mušnatka, perenospora, tak už to víno z toho nemôžem vyrobiť nikdy takýmto spôsobom, aby bolo čisté a nemôžem od neho čakať, že nebudem tam musieť dávať síru, nebudem ho musieť stabilizovať. To znamená, že základ je 100% hrozno, dozreté a zdravé. No a potom v podstate aj niektoré odrody sú na to predurčené. Práve ja som začal s tým Cabernetom a Libernetom. Skúšal som už aj Frankovku, ktorá takisto vydržala to a bola krásna, takýmto spôsobom vyrobená. Určite by som nerobil nejaké tie naše ľahké vína, či už Iršaj alebo Miller, ktoré v podstate nemajú ten potenciál. Darmo to nechám dlhšiu dobu na šupkách, na rmute. V podstate to hrozno nedozrieva do takej cukornatosti, to znamená, že ten alkohol nebude v tom víne taký, aby až tak konzervoval to víno. A zase, na čo to robiť aj s Iršajom alebo s Millerom, keď ľudia chcú toto víno, túto odrodu ako ľahkú, mladé vypiť. A sú naučení piť ako mladé vína, tak. prípadne ako búrčiak. Presne tak. To znamená, že ten Cabernet, Alibernet, Neronet, tie červené odrody, ktoré majú viac tých antokianov, či už v tých šupkách, tých farbív, to sú tie jedny z tých konzervantov, ktoré prirodzene chránia to víno pred oxidáciou a pred stárnutím. Takže tieto odrody majú viac tých farbív, šupiek, tie sú tak prirodzene predurčené na takýto druh výroby vína. Je toto typ vína, ktorým by mal laik začínať? No myslím si, že záleží to vždy na chuťach na chuti toho daného človeka, pretože každý, vieme, 100 ľudí, 100 chutí, proste to je dávno overená pravda. Myslím si, že k týmto vínám sa ľudia musia prepiť. To znamená, tak v úvodzovkách povedané, hej. Ja takisto som začínal tými klasickými modernými vínami, hej, ľahké, ovocné. Myslím si, že to závisí aj od chuti ľudí, závisí to ale aj, myslím, že od vekovej skupiny tých ľudí. Myslím si, že tí mladí skôr preferujú proste také ľahšie tie ovocné vína. Ja tiež v podstate som také si tým... aromatické. Na tej strednej škole alebo na vysokej škole v podstate nepamätám si, že by sme alebo že by mi chutil tento druh vína. Pretože nejakým spôsobom sa k tomu dostal. Prešli sme od tých ľahkých, veľmi ovocných bielých vín, si myslím, že cez tie ružové k tým červeným. No a pri tých červených som ostal dodnes už pár rokov. No a k tým červeným vínam, alebo tie červené vína majú bližšie k týmto, aby som to nazval oranžovým vínam, alebo teda ja som to nazval kachetínske vína. To znamená, že myslím si, že ten sled tá postupnosť je takáto, že v podstate človek koštuje a tie veľmi ľahké vína, ovocné ho omrzia a chce niečo vážnejšie, niečo plnšie, vína, ktoré nie sú postavené len na nejakej sekundárnej kvasničnej aromatike, ale poskytujú väčšiu plnosť, človek pri takomto víne môže dlhšie sa tomu vínu venovať, dlhšie nad ním rozmýšľať. Proste tie nuancy, tie vône, tie chute sú ďaleko širokospektrálnejšie, jak pri tých ľahkých, moderných vínach. Takže si myslím, že to závisí aj od takej
vzdelanosti alebo skúsenostiach tých konzumentov. Čiže treba mať, ako ste povedali, niečo odpité, aby sa človek vedel prepracovať k tomuto typu vína. Alebo je to aj o tom, že ako postupne človek zreje, tak zrejú s ním aj tie vína. To je tá druhá varianta asi. Prvá je to, čo sme hovorili, že človek sa tým vínam nejakým spôsobom prepije, že hľadá, koštuje a v podstate ho mrzia nejaké tie výrazné aromatiky, také úzkoprofilové a hľada niečo široko spektrálnejšie, či vo voni alebo v chuti. A druhá vec je, ja teda si to myslím tak na sebe, že je to spojenie toho prvého aspektu aj toho druhého, že človek jak zreje, tak mu zrejú aj tie chute na tie vína. Ja sa ešte vrátim k tomu, čo ste spomínali. To znamená, že v podstate minimalizujete chémiu vo vašom víne. Znamená to aj nejaké špecifické prístupy, ktoré používate napríklad už aj u samotného viniča? To som chcel tým začať. Práve nerad rozprávam o minimalizácii chémie alebo zásahov len pri víne, pretože to víno už je to B. To A, k tomu, čo treba vždy povedať, je ten vinohrad. Darmo mi niekto povie, ja robím bio víno. A potom, keď sa ho pýtam, a hrozno, tiež robíš bio? Ja ho kupujem, ja neviem, proste, jak to bolo vyrobené. Tak to proste ma tak zamrzí a pre mňa to automaticky stráca zmysel. Už v tom vinohrade, tým, že mám svoje vinohrady, mám nejaké 3 hektáre v dnešnej dobe svojich vinohradov, ku ktorým pristupujem s takýmto pohľadom. Nehovorím, nejdem teraz tvrdiť, že robím biohrozno, pretože nemám to certifikované, ale snažím sa tú tvrdú chémiu minimalizovať v tom vinohrade. Používam prípravky, ktoré sú certifikované ako bioprípravky na ochranu rastlín. Nehovorím zase, že striktne len tieto. Keď bol zlý rok, ak bol 2014, že bol veľký problém s mučnatkou, s perenosporou, tak bol daždivý rok. Hej, bol chladnejší, daždivý, to znamená, že použil som aj tú tvrdšiu chemiu, práve preto, že keď človek žije z toho, alebo je to zdroj príjmov, tak nemôže si dovoliť teraz tento rok nedopestovať absolútne nič. Takže ja sa pozerám tak triezvo na to, že minimalizujem tú chemiu, tie zásahy. V dobrých ročníkoch napríklad s tou tvrdou chemiou netreba ani raz striekať. Stačí tam dať 2, 3, 4 bioprípravky a to hrozné, krásne, zdravé. Je to o tom vzdelaní tých vinohradníkov, o tom poznať tú fyziológiu toho kráv, poznať fyziológiu tých chorôb a v podstate reagovať na tú danú potrebu v tom danom ročníku. To znamená, že snažím sa tie bioprípravky používať, čo sa týka výživy rastlín. Zase vyhýbam sa nejakým priemyselným umelým hnojivám, ale maštálny hnoj, kompost, mulčovanie trávy, zmesky, osievať zmesky trávne do vinohradu, ktoré dávajú tomu viniču dostatok dusíka a ďalších živín. To znamená, že taký zdravý pohľad na ten vinohrad. No a keď takéto hrozno mi príde do pivnice alebo ho uberiem a idem ho spracovávať, tak v podstate už nemusím rozmýšľať nad tým, že čo je bio, čo nie je bio, ale v podstate proste to svoje hrozno poznáte. Hej, poznám to hrozno a viem, že nepotrebujem do ňoho nič prisypávať, žiadne veľké technologické úpravy s ním robiť. Proste jednoducho sa pomele oprešuje, odkalí staticky, zase nepotrebujem tam pridávať enzymy, nepotrebujem tam pridávať nejaké čiridlá, pokiaľ je to hrozno zdravé, hej. Bavím sa o zdravej surovine, ktorú teda každý vinohradník je to prvorade, čo chce dopestovať. No a v podstate ten mušt je pripravený na to, aby z toho vzniklo víno, ktoré zase nebude potrebovať nejaký moc prísny sírny režim, nebude potrebovať ďalšie nejaké krášlenie alebo dorábanie. Dobre, a prinesli ste nám aj ukážku. Ja už sa veľmi teším, pretože vína práve tohto typu, ako ste ich nazvali, tie kachetínske, som osobne ešte nekonzumoval. Vedeli by ste nám aj niečo o ňom povedať? Tak rád, určite.
Priniesol som Cabernet Sauvignon 2015, kachetínsky, ako sme sa bavili. To hrozno je Cabernet z Grinavy. Je to 10-ročný vinohrad na takej ťažšej, úrodnejšej pôde. Hrozno bolo pomleté, strapina odzrnené, strapina išla bokom. To znamená, že do tej kadi išli len bobulky, šupky so semienkami a so šťavou. Strapina išla preč, práve preto, že v tej strapine je najviac tých trpkých a horkých tónov, čo nepotrebujeme. Nie je žiaduce, nepotrebujeme v tom víne. No a 8 mesiacov to ležalo na tom rmute, ako sme hovorili. A bolo to, ja to nazývam, že občasne to bolo premiešané, pretože určite to nemiešam pravidelne každý deň o 5. hodine, ale v podstate, keď príde na to čas a prekoštujem to víno, pomiešam ho, takže občasne premiešavané. No a po tých 8 mesiacoch, to už bol jún, som v krátkom tričku rozbalil preš a oplachol, začal som prešovať, išiel sused, tiež vinár okolo a pozerá, pýta sa ma: Lukáš, čo blázniš, však je jún, Irša ešte ďaleko, ešte máme ďaleko do oberačiek. Tak som ho zavolal na dvor a dal som mu okoštovať, že to není už nové hrozno, ale je to ešte z minulého roku. Cabernet, ktorý bol takto 8 mesiacov na rmute, tak prekvapene nad tým chvíľku meditoval a potom pochválil, že... Potom keď okoštoval, áno, tak okoštoval a pochopil. Takže po tých 8 mesiacoch to bolo oprešované, no a išlo to na 5 mesiacov do súda. Z toho súda to išlo do cisterny, kde to bolo scelené, z tých súdov to víno. No a dneska máme ten produkt v pohári, je to víno naflašované absolútne bez síry. No a keď ho ovoniame, okoštujeme, tak v prvom rade, keď sa pozrieme na tú farbu, už na tej farbe môžeme vidieť, že vďaka tomu času z tých šupiek sa všetky tie antokyany, tie farby vám mohli vymacerovať do toho vína. To znamená, že tá farba je vyššia, taká výraznejšia, hej, sito červená s takým jemným fialkovým odtieňom. Vôňa toho vína je plná, korenistá. Ja mám rád tento typ vína, pretože, alebo teda aj Cabernet, všeobecne Cabernety, že v tej vône človek nájde od makovice cez čierny rybizel, v tomto až po takú jemnú korenistosť. Čierne korenie je tam cítiť. Tá vôňa je ešte podtrhnutá, aj tá chuť tým súdom. Je tam jemne cítiť ešte ten barikový súd. To znamená, že tá vôňa ide jemne do takých kokosovo-kávových tónov. Aj v tej dochuti je to cítiť. Tá vôňa je taká veľmi jemnučká. Hej. Mne sa na týchto vínach najviac ľúbi to, že tie vína, či už červené alebo biele tohoto typu, ja to nazývam, že sú také teplé. V podstate aj tá vôňa, aj tá chuť je taká široká, plná a pôsobí takýmto teplým dojmom. To mám na tých vínach veľmi rád. Poďme popísať jeho chuť. Pritom, keď si ho človek dá to víno do úst, je cítiť tú plnosť, takú vážnosť toho vína, pekné plné taniny. Jazyk ostane taký suchý, je to cítiť aj na zuboch, ktoré tak jemne strpnú po prehltnutí, ale neostane ten jazyk stále taký tvrdý, taninový, strpnutý, ale proste nastupuje taká jemná, sladká a stále plná dochuť. To je práve tým, že tá surovina, to hrozno bolo dozreté. Z tých semienok sa vymacerovali, vyluhovali taniny, ktoré sú už vyzreté a pôsobia takým sladkým dojmom. A ďalšia vec je, že aj pri tom zretí v tom súde tie taniny polymerizujú. V podstate z tých trpkých, z tých jemne horkých sa stávajú jemnejšie, hladšie a sladšie taniny. Áno. Môžem potvrdiť, tá trieslovina ide od takej výraznej až do naozaj veľmi jemnučkej a aj tá chuť je
na jazyku stále taká plná. Je to podľa mňa veľmi extraktívne víno. Extraktívne, dlhotrvajúce, či už tá vôňa alebo tá chuť. Ešte na začiatok som mohol povedať, že toto víno si vyslovene pýta dekantáciu. To je to, čo tomuto vínu musíme dať, keď chceme, aby sa rozvinuli všetky vône a celá tá chuť a celý ten potenciál toho vína. Máte aj odskúšané, povedzme, taká 2-hodinová dekantácia, čiže odvetranie toho vína v karafe? Keď sme boli práve na tom dni s osobitnými vínami Chateau Apony, somelier, ktorý pároval vína s tým jedlom, ktoré bolo podávané, sa ma pýtal na to otvoriť o pol hodinu, hodinu. Ja hovorím, už teraz ho môžete otvoriť, boli ešte asi 2,5 hodiny do obeda. Tak ostal taký prekvapený, že či to myslím vážne. Hovorím, áno, otvorte, zdekantujte, nehajte ho hodinu a pol, 2 úplne v kľude. No a potom po večeri, po obede, došiel za mňou a hovorí mi, že ostal som z toho prekvapený, lebo to víno som otvoril a čím dlhšie bolo otvorené, tak tým tá aroma sa viac a viac to víno sa otváralo, sa krásne nadýchlo a to spektrum vôni sa otváralo. To znamená, že kľudne 2 hodiny víno nehať zdekantované v karafe. A to je tak akurát na ten večer, že človek si to otvorí a pri tej fľaške strávi ten večer 2, 3, 4 hodinky. Není sa kam ponáhľať. A moja skúsenosť je taká, že keď nemáte karafu, stačí otvoriť víno vo fľaške a nechať ho 2 hodiny, teda ak vydržíte, nechať ho 2 hodiny postať na kredenci. A naozaj máte potom veľmi príjemný zážitok. A určite u tohto vína sa viac rozvinú do popredia také tie ovocitejšie tóny napríklad. A mňa príjemne prekvapuje napríklad tá korenistosť, ktorá je cítiť nielen v tej arome, ale aj v tej chuti toho vína. Takže gratulujem k tomuto peknému vínu. Ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia a držím palce, nech sa tento kachetínsky štýl na Slovensku udomácni a nech chodia potom aj ku nám študovať napríklad mladí vinári, že ako sa tento štýl robí. Takže ďakujem. Budem rád, keď to tak bude a pevne verím v to, že sa k tomu dopracujeme. A zdravie. Ak sa vám naša relácia zapáčila, sledujte nás aj na web stránke, Facebooku, YouTube a Instagrame. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce. A hlavne na zdravie.